a Martin Fourcade. V ďalšom rade sú Rakúšan Simon Eder, Francúz Antonin Gigona a Nemec Benedikt Doll. V piatom rade Talian Lukas Hofer, Švajčiar Benny Wäger a Rakúšan Julian Eberhard. Johannes Dingnes B. vyhral preteky s hromadným štartom v Novom Meste na Morave na konci decembra aj v Ruhpoldingu o 4 týždne neskôr 20. januára. Naposledy v Anterselve po dvoch streleckých chybách stojí skončil druhý. Začala sa súťaž, Pít ručne vyštartoval prudko dopredu spoločne s Arndom Pfeiferom. Samozrejme očakávame bežecky vyrovnaný priebeh úvodného 3-kilometrového okruhu. Pretekári ho absolvujú celkovo 5 krát, samozrejme to najdôležitejšie nás čaká počas 4 strelieb. Privádza pretekárov na strelnicu. Súťažiaci idú k stanovišťam podľa svojich štartových čísel. Dola Gigona už začali streľbu. S prvou chybou dáva aj druhý trestný okruh. Martin Fourcade taktiež netrafil jeden terčík a Johannesovi Tingnesovi B mu vyšla prvá streľba, podobne aj Wägerovi s Eberhardom a Christiansenom. Čistá streľba Destieho, Edera a Hofera a aj Julian Eberhard. Naopak dve chyby Erlenda Bjöntegaarda aj Vladimíra Ilieva a jedna chyba Kentana Fiona Mejeta. Takže na čele Benedikt Doll s Johannesom Tingnesom B. Tretí Loginov stráca 3,5 sekundy, ďalší Rus Garaničev je štvrtý so 4-sekundovou stratou, Pídručný piaty stráca 5 sekúnd, Švajčiar Wäger taktiež, podobne aj Julian Eberhard a Simon Destie. No a v prvej desiatke aj Čech Tomáš Krupčík s číslom 23 a Nemec Arndt Pfeifer, tí strácajú 6 sekúnd. Vyrovnaný začiatok pretekov pokračuje. Trojnásobný olympijský šampión z Albertville Ali Lehammeru. Jedna z najvýraznejších osobností svetového biatlonu v prvej polovici 90. rokov. Johannes Tingnes B. pôjde opäť na prvé strelecké stanovište, za ním je Lukas Hofer, Benedikt Doll a Simon Destie, vedúca štvorica. Streľba v ľahu. To je, má v nej 93% úspešnosť streľby. Hofer 85%. Prvá chyba Benedikta Dola. Prvá chyba Loginova. Druhý trestný okruh pre ruského reprezentanta. Prvý pre Hofera. Dolu ide do trestného kola. Johannes Tingnes B. trafil všetky terče so Simonom Destiem a s Evgeniom Garaničevom aj Starejom B. opúšťajú strelnicu. Sú tam aj Pídručný, Krupčík a Christiansen s presnou streľbou. Julian Eberhard, výborný bežec, trafil taktiež všetky terče. Takže na čele Johannes Tingnes B. Destie druhý, Pfeifer tretí. Stále veľmi tesné rozdiely, priam minimálne. Štvrtý Garaničev stráca 6 sekúnd, podobne aj B, teda Tariej B. Šiestý Dmitro Pídručný, stále strelecky bezchybný. To isté platí aj o Eberhardovi, Krupčíkovi, Christiansenovi a aj o Simonovi Ederovi, ktorý uzatvára prvú desiatku. Doll po odbehnutí trestného kola stráca 22 sekúnd. No a v trestnom kole krúžia aj ďalší pretekári. Takže už sa tam vytvára diera medzi 11. pozíciou a tými ďalšími a Filip Navrat z Nemecka nemusel ísť do trestného okruhu. Jeden bežal pri predchádzajúcej streľbe, takže v tejto chvíli je 12. so stratou 38 sekúnd, ale prvá desiatka sa zmestí do rozpätia. V tých disciplínach majstrovstiev sveta dnes zatiaľ bežecky nekoncertuje, ale má proti sebe silných súperov. Teraz sa dopredu predral aj jeho brat Tariej, ktorý je na treťom mieste pred Pfeiferom
a pred Rakúšanom Julianom Eberhardom. Z prvých 11 pretekárov dnešnej súťaže len jeden jediný, je to Benedikt Doll, bežal trestný okruh. Tí, ktorí sú v absolútnom popredí, majú zatiaľ na konte čistú streľbu. Tak Destie ide na prvé stanovište. Johannes Tingnes B vedľa neho, potom Tárie B, Arndt Pfeiffer a Julian Eberhard. To je vedúca petica. Prudký vietor na strelnici. Vidíte, 4 minuli. Destie už 3-krát. Bratia Behovci 2-krát. Destie 4 trestné okruhy, koniec nádejí. Pfeiffer netrafil druhýkrát. Aj Eberhard po 2 trestné okruhy. Karaničev má šancu ísť na prvé miesto, pretože Pid ručný raz netrafil. Aj Čech Tomáš Krupčík môže byť vysoko. Ruský reprezentant vybielil všetky terče a je novým lídrom. Krupčík netrafil 2-krát. Doll urobil taktiež chybu hneď pri prvom výstrele. Trestný okruh pre nemeckého reprezentanta. Tak, Karaničev získa náskok, pretože z tých vedúcich pretekárov tam boli minimálne 2 chyby. A najlepší krúžia v trestnom kole aj Destie, aj Johannes Tingnes B. Veľký náskok pre Evgenia Karaničeva, teda náskok pred najlepšími pretekármi. Simon Eder odstrieľal 100%, navrat urobil dve chyby. Po jednej aj Dominik Windisch na začiatku streleckej položky, aj Rakúšan Leitner. Takže druhý je Nór, vedľajší ostát Christiansen. Stráca 19,5 sekundy, Dmitro Pidručný 20,5 sekundy, Simon Eder 27 a Johannes Tingnes B 30 sekúnd. Benedikt Doll 33. Tak to je premiešanie poradia, aké sme očakávali po streľbe v stoji. Bezchybnými strelcami sú zatiaľ iba traja pretekári, vedúci Karaničev, druhý Christiansen a štvrtý Simon Eder. Dmitro Pidručný opäť na medailovej pozícii. Netrafil jeden terčík, ale stačí mu to na tretie miesto. Tárjej B musel bežať 3 trestné kolá, klesol na 10. pozíciu. Čech Tomáš Krupčík trafil všetkých 15 terčov. Nór bežal 2 trestné kolá na predchádzajúcej streľbe. Rusko ešte nemá majstra sveta v tejto disciplíne. Získalo v nej 4 strieborné a 3 bronzové medaily. Naposledy bol blízko k víťazstvu brat Anastasie Kuzminovej Anton Šipulin, ale v roku 2013 v Novom meste na Morave prehral Starie Jombe. Posledná streľba, sneženie a vietor. Súperi pre Bého a Karaničeva. To je veterná smršť momentálne. Určite na hranici regulárnosti. Karaničev netrafil prvý terč. A B podobne. Vidíte, koľko sekúnd strácajú obaja a nevedia trafiť. Až teraz Karaničev B. 2 trestné okruhy, 3 trestné okruhy. B možno nezíska ani medailu. Karaničev taktiež 3-krát netrafil. B 4-krát. Karaničev 4 trestné kola, B nezasiahol ani jediný terč, tak kto bude majstrom sveta, túto hľadajme. Doll 3 trestné okruhy, Pidručný netrafil 2-krát, Simon Eder sa dnes ešte nepomýlil, ale už to neplatí. 2 trestné okruhy pre Pfeiffera, 2 pre Christiansena. Tak to je šialenosť, čo sa teraz deje na štadióne Westersunde. Tárjej B raz minul, Gigona taktiež s jedným nepresným výstrelom. Krupčík netrafil na začiatku svojej položky, aj Fion Mejema. Trestný okruh a Windisch ako prvý a zatiaľ jediný zvládol záverečnú streľbu bez jedinej chybičky. Destie netrafil 2-krát. Český reprezentant ešte nedokončil položku, ale sú tam minimálne 3 trestné okruhy. Dominik Windisch sa môže stať majstrom sveta. Talianský reprezentant, ktorý získal veľkú medailu naposledy v lani na zimných olympijských hrách v Pyeongchangu, kde skončil bronzový v rýchlostných pretekoch na 10 kilometrov, si ide po zlatú medailu. Po streleckej a veternej lotérii určite to bolo na hranici regulárnosti.
Má 15 sekundový náskok pred slabobežiacim Éderom, ale toho drží v popredí skvelá streľba, pretože v nej minul za celé preteky jeden jediný raz. Francúz Gigona stráca 17, Julian Eberhard 24, Fion Meje taktiež 24 a Loginov 26 sekúnd. Všetko sa zmenilo nešťastníkom Johannes Dingnes B. Čo si nevydané v boji o zlatú medailu netrafil 5 terčov z Pane Stingnes B. Po tretej Jevgeni Garaničev, po štvrtej Dominik Vindiš, ale my ešte musíme počkať na to, či mu to postačí na životný úspech, na zlatú medailu pre taliansky biatlon. Taliani zatiaľ s jediným bronzom v tejto disciplíne, ktorá je 20 ročia v programe majstrovstiev sveta. Lukas Hofer, ktorý štartuje aj dnes, obsadil bronzovú pozíciu na šampionáte v Chanty-Mansijsku v roku 2011. Dnes je Hofer po poslednej streľbe 21. Bežal 7 trestných okruhov, podobne ako Johannes Dingnes B. Ten je priebežne na 18. pozícii so stratou 1 minúty aj 20 sekúnd. Vindiš nemal nejakú exkluzívnu sezónu. Patrí mu 23. pozícia v celkovom poradí svetového pohára. Keď sa pozrieme na výsledky pretekov s hromadným štartom, tak v Novom meste na Morave a v Ruhpoldingu neštartoval a v Anterselve obsadil v domácom prostredí 13. miesto. Tak to bude zaujímavý pohľad na medzičas 1500 metrov pred cieľom. Vindiš sa už k nemu blíži. Zozadu ho prenasledujú Antonen Gigona a Julian Eberhard. Prakticky vo všetkých pretekoch patrí medzi bežeckú elitu v biatlone a teraz to potvrdzuje, už je na striebornej pozícii. Po streľbe strácal 24 sekúnd, teraz je to necelých 22, ale už to zrejme nebude stačiť na muža, ktorý ide za zlatou medailou. Medzi tým sa Loginov posunul na 4. miesto. Fion Meje je podobne ako po streľbe 5. 6. Nemec Pfeiffer, ten sa posunul o 3 priečky oproti streľbe. Simon Eder na 7. mieste, potom na konci prvej desiatky už vyše 50 sekundovou stratou. Benedutovou stratou na 13. mieste. Ale teraz si už môžeme byť takmer istí jeho víťazstvom. Podmienky sa čoraz viac zhoršujú, vidíte, že aj viditeľnosť už pomaly klesá, keďže na Östersund padá podvečer. Husté sneženie všetko znepríjemňuje pretekárom. Teraz si môže Vindiš skontrolovať svoj náskok, ktorý má 700 metrov pred cieľom a vie, že o víťazstvo ho už nič neoberie. Skontrolujeme si ešte jeho náskok. Posledný údaj o výhode, ktorú má taliansky reprezentant. Je to 25 sekúnd, dokonca navýšil svoj náskok pred rakúsko-francúzskou dvojicou Eberhard Gigona. Z medailového boja neodpisujme ani Loginova, ktorý stráca 5 sekúnd na Eberharda s Gigonatom. Fion Meje už nestačí Rusovmu tempu, 6. zostáva Arnd Pfeiffer a 7. Simon Eder, ten stráca 3 štvrte minútu. Táto dvojica sa musí mať na pozore, pretože je za ňou Alexander Loginov, druhý muž celkového poradia svetového pohára, posledným víťazom na svetovom šampionáte v Östersunde 2019 sa v pretekoch s hromadným štartom práve stal Dominik Vindiš z Talianska v bláznivých pretekoch s tromi trestnými okruhmi. Sa mu podarilo dosiahnuť zlatú medailu a Gigona ide vo finiši v cieľovej rovinke pred Juliana Eberharda. Ušetril si sily na tento záver a získa pre Francúzsko celkovo štvrtú medailu na týchto majstrovstvách sveta. Prvú striebornú po troch bronzoch. Eberhard zapisuje na medailovú mapu tohto šampionátu 10. krajinu, je ňou Rakúsko. Štvrtý skončil Loginov, 5. Fion Meje a 6. Pfeiffer. Simon Eder ešte musí odolávať ataku Benedikta Dola, ale už strážil si 7. miesto. V boji o 9. pozíciu je Darjej B. pred Dmitrom.